Ahoj krásna dušička. Vítam ťa pri mojom prvom videu na YouTubeovom kanáli. Celkom prekvapenie, čo? Toto video si odhlasovali ľudia na mojom Instagrame. A ako už z názvu môžeš vedieť, bude sa tu jednať o moje vlasy. Pohodlne sa usáď, zober si nejaký dobrý nápoj, nejaký kvalitný snack a poďme na to. Chvíľku sa tu totižto zdržíme. Celý čas budem mať pri sebe telefón, aby som sa mohla držať chronológie a zošit, aby som mohla hovoriť, čo bolo v ktorom roku a v ktorom mesiaci. Dopredu podotýkam, že väčšina týchto fotiek je z instagramových príbehov, príspevkov, zo starých videí. V priebehu týchto rokov sa mi totižto dosť postredali telefóny a ja som o väčšinu fotiek prišla. Takže som musela doslova zaloviť v archívoch, aby som vôbec niečo do tohoto videa našla. Tak poďme na to. Začneme mojou fotkou z detstva, aby ste mali trošku predstavu o tom, ako vyzerala malá Tori. Na tejto fotke mám 5 rokov, hnedé, trošku krátke, asi čerstvo ostrihané, už si to nepamätám. Rovné vlásky, ktoré boli dosť husté, aj keď to na tej fotke nevyzerá. V priebehu rokov sa mi potom začali kučeraviť, ale to si ukážeme trošku neskôr. Poďme na môj prvý vlasový počin. Začala som chodiť do cca 7. 8. triedy a chcela som byť strašne emo, punk a sín, tak mi napadlo odfarbiť si jeden pramienok na ľavej strane a ružovo. A mama teda zobrala ku kaderničke a tam sme to spolu spáchali. Bohužiaľ sa mi fotka z tejto doby absolútne nezachovala, nevedela som ju nikde nájsť. Ale bol to také odveci, proste jeden rúžový pramienok vo vlasoch. Tento rúžový pramienok sa potom začal vymývať do takej broskyňovej, marhulovej, bežovej. Vyzeralo to strašne. No a 14-ročnú Tori teda napadlo, že by si ho mala odstrihnúť. Áno, viem, čo si teraz myslíš. Čo som mala v hlave? Ja neviem. Proste sa mi to nepáčilo, chcela som sa toho zbaviť. Dovidenia, vybavené, vyriešené. Pol roka som potom chodila s takým minieškom tuto na hlave a maskovala som to všemožnými sponkami, čelenkami, gelovala. A na konci 9. ročníka som už mala tieto vlasy dorastené späť, takže nikto nič nevidí, nikto nič neví. Poďme ďalej. Presúvame sa na fotky z mojich cca 14-13 rokov, kedy som mala krásne, husté, kučeravé vlasy, ktoré boli úplne parádne, bola to doslova levia hriva. Ja sama som Leo, by the way. Takže to ku mne dokonalo sedelo, aj keď v tej dobe som moc levica ešte nebola, ale tie vlasy to aspoň prezrádzali. Boli krásne husté, zdravé, lesklé, vyživené, všetko bolo super. Ceca v 9. ročníku som sa rozhodla odfarbiť si konce vlasov na modro. Modrá sa mi vždycky strašne páčila, chcela som ju mať na hlave, no logicky mi ju vtedy matka nedovolila, takže aspoň konce. Niekoľko mesiacov na jar 2018 som teda chodievala s modrými vlasmi, boli také modrofialové, na svetle boli až také výrazne fialové a bolo to celkom zaujímavé. Mne sa to veľmi páčilo, veľa ľuďom sa to páčilo, veľa ľuďom sa to nepáčilo, ale ja som ich mala v pečku, pretože mne sa to páčilo. Bohužiaľ, ako to už s modrou býva, sa tieto vlasy začali vyplavovať do takej hnusnej, plesnivo, modro-zeleno-sivej, bolo to úplne A tak som sa teda rozhodla tieto vlasy ostrihať až cca po plecia. Na tejto fotke ešte môžeš vidieť, ako som mala tie konce také bledé, blondiavé. Je to kvôli tomu čierno-bielému filtru, ale v skutočnosti boli také sivo-zelené, proste ako plesen na chlebe. Bol teda jún 2018, keď som sa rozhodla, že si chcem vlasy radikálne skrátiť. Radikálne to neber ako vyholenú hlavu, hej, ale z dĺžky po cca lopatky na krk to bol celkom dosť skok. Tento účes sa mi ale aj tak páčil, bolo to také funky, dievčenské, príjemné, vlasy boli kučeravé, cca po plecia, bolo to také milé, bolo to zlaté, nič sa na tom nedalo pokaziť. V septembri 2018 som začala chodiť na strednú školu do Žiliny, no a tam som si našla kamarátov, ktorí boli punkáči, rockeri, emáci, sín, neviem, nazvi si to ako chceš, proste to bola táto skupina ľudí. A ja som chcela do tejto skupiny ľudí zapadnúť a ako lepšie zapadneš do skupiny takýchto ľudí ako to, že si nafarbíš vlasy. No ja som si však nafarbila iba polovicu. Na bordovo. Spodnú polovicu. Nie, že pol na pol. Pol na pol. Takto. A ľudí si to najskôr dokonca ani nevšimlo, pretože ten vrchný hnedý odtieň zakrýval ten spodný bordový, ale ja som potom začala vlasy nosiť dosť také vyčesané, aby to práve bolo vidno, že mám na sebe nejakú inú farbu a som iná ako všetci ostatní. Na tejto fotke som len chcela ukázať, že už som mala prepichnutý piercing, mala som na sebe denimovú roztrhanú bundu, sieťované silonky a všetko to bolo také funky a bolo to veľmi super obdobie, rada naň spomínam. Na tejto fotke síce nie je vidno tie bordové vlasy vôbec, čo mi nie je trošku jasné, že z akého dôvodu, ale boli tam. Na tejto fotke už sa dostávame k tomu účesu,
kedy som mala vyčesaný vrch, podobne ako teraz, a spustený spodok, aby teda bolo vidno tú bordovú, že niečo som so sebou spravila. Takto sa to tiahlo ceca celú zimu a niekedy na jar som sa teda rozhodla, že si vlasy odfarbím na bordovo, respektíve nafarbím, pretože do tejto doby som ešte stále peroxid nepoužívala a farbila som si to na svoje prirodzené hnedé vlasy. Bolo to také príjemné, bordová, červená mi celkom svedčali, podľa mňa aj podľa ostatných ľudí a nedalo sa s tým nič pokaziť. Bola to nuda, ale nebolo to až tak zle. Po tomto počine som sa ceca v máji alebo v júni rozhodla, že si vyberem piercing z pusy, pretože som sa s ním stále hrala, stále ich strácala, rozkusávala a bolo to také ošemetné a že si teda prepichnem nos. No a s novým piercingom prišli aj nové vlasy. Bola to táto čierna, ktorá mala také odlesky do modra, čo na fotkách absolútne nebolo vidno. Ale keď na to zasvietilo slnko, bol to taký príjemný twist a ľudia sa ma pýtali, že wow, ty máš modré vlasy, čo? A ja, že wow, ja viem. Bolo to také zaujímavé, bolo to milé, taký trošku plot twist, trošku surprise. Toto bolo v júli 2019, kedy sme sa nejakým zázrakom dopracovali k tomu, že sme tú čiernu prekryli bordovou. Podotýkam, že som stále nemala použitý peroxid na vlasoch a doteraz netušíme, ako tá farba vôbec mohla chytiť. Bol to len taký vykrik do tmy. Na tejto fotke to vyzeralo dosť bordovo, ale v skutočnosti to bolo takéto žiarivé, bolo to až taká oranžová, ako semafor trošku. Ale bolo to milé, mne sa to páčilo, pretože som konečne na seba pútala pozornosť a všetci o mne vedeli, lebo to bola tá baba s oranžovými vlasmi. Po tomto som sa rozišla so svojím priateľom a keďže nová životná etapa nastávala, tak to chcelo aj nové vlasy. Takže som sa znova prefarbila na čiernu. Áno, čierna, bordová, čierna. Dosť dobrý myšunk však. Ale bolo to super, čierna mi pristala, bola som vtedy dosť taká svetlá, aj stále som. Ale na to, že bolo leto, tak som bola biela ako stena. A ku tým čiernym vlasom sa to extrémne hodilo, dosť to tak podtrhávalo môj gotický emo look, ak sa to tak dá nazvať. Nachádzame sa teda stále v júli 2020, alebo teda v lete 2020. No a potom na jeseň prišla myšlienka toho, že keď už mám polovicu hlavy čiernu, tak čo tak si dať tú druhú polovicu rúžovú? Áno, úplne druhá strana farebnej škály, ale prečo to neskúsiť? Chceli sme na to teda nejaký sťahovač farby, ktorý mi to mal zázračne v priebehu jedného sedenia stiahnuť z čiernej na blond, ale ako vám je jasné, tak to sa nestalo. A ostala som pri takej hrdzavo-bordovej. Bol to veľmi pekný odtieň, mne sa to veľmi páčilo, nikto to takto nenosil a ja som bola zraz výnimočná. Tieto bordovo-čierne vlasy ma držali dosť dlho, musím podotknúť, dosť dlho na moje pomery, pretože som ich mala celú jeseň, celú zimu. No v januári som sa rozhodla, že keď som raz chcela rúžové vlasy, tak ideme do rúžovej. Chceli sme to odfarbovať asi 3-krát na to, aby to vôbec bolo také ako ochcatá slama a vôbec to nebolo blondiavé. No aj tak, keď už sme boli na svetlom odtieni, tak sme si povedali, že rúžová to predsa prekrie. Tak toto teda vyzeralo, ešte raz podotýkam, že väčšina tých fotiek je z instagramových príbehov z niekoľkých rokov dozadu, takže odpovedá to kvalite. Vlasy sa mi ale naozaj páčili, bolo to také príjemné, také cukričkové, na jednej strane drsné, na jednej strane také jemné, dievčenské. Bolo to fajn, bolo to zaujímavé. No a v tejto dobe mi už vlastne pribudol aj medúza piercing, ktorý sa ma drží doteraz. Ten z nosa sme museli vyťahovať kombinačkami, pretože sa mi zasekol. Yikes. No a keďže som sa dostala k rúžovej a už som mala za sebou aj bordovú, prečo ku tomu nepridať ešte jednu farbu? Takže som si zmyslela, že z rúžovej pôjdeme na fialovú. Nebol to až taký veľký skok, veď fialová je predsa trošku tmavšia, prekrie to, zjednotí to. Na tejto fotke môžete vidieť, že to tak vôbec nebolo a že to tak vôbec nedopadlo. Pretože tie vlasy boli tu rúžové, tam fialové, tam vytrčal blond. Bolo to úplne zafarbené. Ale aj tak stále vďačím svojmu frajerovi, že tedy so mnou ochotne trpel a robil mi môjho dvorného kaderníka. Aj keď sa bál, že to pokazí, aj keď sa bál, že mi to zničí. Ďakujem ešte raz. Na tejto fotke už je to vidno trošku lepšie, tá fialová nebola taká žiarivá, ako bola tá rúžová, bolo to skôr také starofialové, ak taký odtieň existuje, bolo to proste také tlmenejšie, bolo to príjemné, taký zaujímavý doťuk. A keď už som mala hlavu z polovice fialovú, prečo si ju nedať celú fialovú z čiernej? Áno, znova sme boli takí naivní, že sme čakali, že mi to pôjde na jeden šup. Takže som mala peroxid na hlave viac ako pol hodinu. A jediné, čo z toho vzniklo, bolo to, že tento vrch hlavy som mala ako kurča a zvyšok, ktorý bol čierny, sa aj tak dosť dobre odfarbil, pretože to bolo také
trošku tmavšia ochcatá slama. Nebolo to čierne, nebolo to bordové, ale ani zďaleka to nebolo. Potom som to po pár dňoch ešte doma odfarbovala sama a tam už to dopadlo trošku lepšie. Už to bolo také, že fialová to vedela zakryť. Na tejto fotke s mojim bývalým priateľom môžete vidieť, ako to vyzeralo. Tá jedna strana bola aj tak stále taká tmavšia, tá jedna bola svetlejšia fialová, vôbec to nebolo také zjednotené. A môžete vidieť aj to, že môj priateľ z tej doby sa vtedy farbil rád so mnou a skúšali sme takto spolu mnoho farieb, zlaďovali sme sa, bolo to veľmi rozkošné, boli sme také dve čučoriedky. Na tejto fotke môžete vidieť, že už sa to trošku zjednotilo viacej po niekoľkých farbeniach, už to bola to už taká jednoliatá farebná fialová, ale dlho som pri tom nevydržala, ako to už pri mne býva zvykom. Nachádzame sa v júni 2021 a keďže modrá bola odmala moja vysnívaná farba a už som mala tú fialovú, nemohla som si to nechať uísť. Vlasy som si ostrihala znova nakrátko, pretože sa to ľahšie udržiavalo, ľahšie farbilo a povedzme si úprimne, tie konce boli dosť zničené po tom, čo si moje vlasy pretrpeli. Takže som sa rozhodla nechať si modrú. Modrú som si dávala vtedy dosť dlho, niekoľko mesiacov, ale kto ste mali modrú, viete, že modrá sa aj rada rýchlo vyplavuje a potom začne vyzerať dosť na... Jedného krásneho večera som sa rozhodla, že si ostriham ofinu. Sama. Nožnicami na papier. Hlúpa hlava trpí celé telo, no čo vám poviem. Ako môžete vidieť na tejto fotke, bolo to znova také sivé, plesnivé, zelené, tam bol ešte náznak blondu a dokonca aj nejakej takej zvláštnej bordovej, alebo čo to je vôbec za odtieň. Sama to doteraz neviem pomenovať a keďže ma to prestalo baviť a už som mala aj tú ofinu, tak som sa rozhodla zahrať to na Narcisu Malfoy, odfarbila som si vlasy na blond, ak sa to tak dá nazvať. A teda som si nafarbila vrch na hnedo a spodok som si nechala blond. Musím ale uznať, že toto mi extrémne pristalo aj s tou ofinou, ktorá vyzerala ako keď sa kura vyliahne z vajca. Zostane mu na hlave škrupina. Ospravedlňujem sa, že si zo seba robím srandu, ale s odstupom času mi to fakt príde strašne vtipné, ako som si mohla myslieť, že to vyzerá dobre. A ešte horšie mi príde, že mi nikto z mojich kamarátov nepovedal, ako vyzeralo. Takže vám ďakujem. Tento účes som mala, ale nie moc dlho, aj keď sa mi veľmi páčil, bolo náročné ho udržiavať, pretože tá hnedá sa celkom rýchlo vyplavovala a teraz to všetko rozdeľovať, aby sa to nezafarbilo do tej blondiavej, všetko dávať pozor. Bolo to dosť náročné a znova ďakujem môjmu bývalému priateľovi, že to vtedy so mnou vytrpel a že všetko toto so mnou absolvoval a podstupoval. Toto je dokonca screenshot z videa, ako som už spomínala, ich tu viacej. Ale bolo to super, veľmi sa mi to páčilo, mala som vtedy dosť poprepichované uši, už mi ich zostalo menej, ale bolo to super, mne sa to veľmi páčilo, bola som rada, že to takto vypálilo a že som si mohla užiť aj takúto farebnú kombináciu. Potom ako mi odrastla ofina, som sa teda rozhodla, že už ma to nebaví a že si to idem odfarbiť na blond a že zo mňa ostane blondína. Bohužiaľ som ostala pri ochcatej slame, zazraz. A vtedy som vôbec netušila, že blondiavé vlasy sa musia nejako tónovať a nejako používať fialový šampón, boli to pre mňa úplne cudzie pojmy. Takže som sa rozhodla, že keď už som mala na hlave bordovú, čiernu, modrú, zelenú, fialovú, rúžovú, takže nesmie chýbať ani sivá. By the way, jediná farba, ktorú som na hlave nemala cieľene, bola zelená a žltá. Fakt som nechcela robiť reklamu MŠK Žiline. Potom sme teda prešli do takejto šedo-popolavej, bolo to dosť tmavé, nečakal som, že to bude také tmavé, chcela som, aby to bolo také ako Jamie Lee Curtis, ako šedá líška, ale bohužiaľ som skončila, ako keby som namočila hlavu do popolníka. Nevadí, vymilo sa to po pár týždňoch a bolo z toho takéto príjemné, blondiavo-popolavé kombo, ktoré už sa mi naozaj páčilo. Toto je inak, by the way, fotka z môjho maturitného oznámka. Na tejto fotke sa ešte stále pohrávame s takými blondiavo-popolavými odtieňmi. No a potom, ako ma to prestalo baviť, som sa rozhodla, že zo mňa teda bude blondína. Nazvime to skôr špinavý blond, keďže toto okolo peroxidového blondu ani neprešlo, ale to mne náhodou vôbec nevadilo. Nechcela som, aby som mala úplne platinové vlasy, ktoré budú žiariť. Páčilo sa mi, že to bolo trošku také shady, trošku taká myška. O blond som sa teda starala, dávala som si rôzne tonery, farebné šampóny, všetko toto. Keďže priateľová sestra bola blondína, tak mi s tým dosť dobre pomohla, za čo jej znova ďakujem, keďže niekoľkokrát ma odfarbovala aj ona. A bolo to veľmi zaujímavé. Nachádzame sa teda cca na jar 2022, kedy už môžete vidieť, že mám odrasty až do polovice hlavy, že už ma nebavilo sa o to starať, nebavilo ma udržiavať to, odfarbovať to, dávať si tie odrasty robiť.
Takže som sa rozhodla, že na to drbnem znova červenú. Odtieni Cherry Coke. Aspoň to bol pokus o Cherry Coke. Pamätám si, ako môj priateľ prišiel vtedy z práce a pozeral sa, že kto to stojí u nás doma. Nachádzame sa teda v apríli 2023, takže keď sa tak nad tým zamyslím, tá blondiavá mi vydržala celkom dlho a dosť sa mi to aj hodilo, ale s hnedou som o mnoho viacej spokojná. Postupne sa to začalo vymývať, logicky, zase do takej vyplavenej blondiavo-bordovej, neviem ani ako mám pomenovať túto farbu, nemalo to ani tvár, ani štruktúru, ani objem, ani lesk, ani zdravie, ani farbu, bolo to všetko len nepekné. A do toho som sa rozhodla, že chcem mať znova kučeravé vlasy, takže som na hlave vytvorila tento počin, ktorý vyzeral ako špagety. S morkadelou. Bože. Vôbec sa mi to nepáčilo, tie kučery vôbec neboli definované, nevedela som ani, ako sa mám o to starať. Myslela som si, že keď si dám gel a vyfúkam si to s difuzérom, tak to bude eňo ňuňo a budem mať vlasy ako Shakira, ale logicky sa to nestalo. Keď tak nad tým rozmýšľam, v tej dobe už som mala 20 rokov a vôbec som sa nepoučila zo svojich chýb. Na tejto fotke môžete vidieť úplne dokonalo, ako boli tie vlasy totálne zničené, ako boli tie konce odpálené a ako ma to absolútne nesralo. No a potom som sa teda rozhodla, že tento môj blondiavo, bordovo, horčicovo, kečupovo, neviem aký počin zakriem hnedou, lebo hnedá všetko zachráni. Prečo som bola taká? Poďme späť k tomu, táto fotka je cca z oktobra 2023, kedy sme sa s mojim bývalým priateľom rozhodli, že ideme odísť do Nemecka, že tam budeme žiť a pracovať. Vydržal nám to rok, ale to nie je teraz podstatné. Podstatné je, že toto je prvá fotka z Nemecka, kde už som sa vôbec nesnažila dať si vlasy do pôvodného kučeravého stavu, pretože som vedela, že už sa mi to nepodarí pri tom, ako sú tie vlasy zničené. Takže som si stále dávala takú tú orieškovo hnedú, aby mi to prekrylo trošku ten blond, trošku tú bordovú, aby mi to trošku zjednotilo tie vlasy, ale kto z vás mal červenú na hlave, tak vie, že je to boj na veľmi, veľmi, veľmi dlhú trať, kým sa toho zbavíte. Doteraz mám vlasy ešte do polovice bordové, ale k tomu sa ešte dostaneme. Na tejto fotke môžete vidieť, ako sa to tak kadejako vyplovovalo do blondu, bola tam tá bordová, bola tam tá hnedá, ktorá ani nebola hnedá, bola tam moja hnedá, bola tam tá farebná hnedá. Bol to proste neskutočný myšunk a keby som sa vtedy ostrihala niekde na Mikado, úplne po plecia, alebo možno aj kratšie, tak by som spravila o mnoho lepšie, ako to, že som sa snažila vypestovať si zdravé, dlhé, krásne vlasy, ktoré neboli ani jedno z toho. Yikes. A dostávame sa ku tomuto instagramovému príbehu z roku 2023, konkrétne z decembra. Už je skoro 2 roky dozadu, kedy som si naposledy vo svojom živote nafarbila vlasy. Dala som teda tú najtmavšiu hnedu, akú som mohla v drogerii nájsť, keďže do úplne čiernej som už nechcela ísť, keďže dostávať čiernu z vlasov je... Dobre, nič nie je horšie ako dostávať z vlasov červenú a bordovú, berem späť. Ale proste som tú čiernu nechcela, dala som si už len túto tmavohnedú, brutálne tmavohnedú, s tým, že to bude nejako vyrastať a že budem tú bordovú strihať. To bol teda december 2023 a z Nemecka sme sa vrátili až v oktobri 2024, teda cca pred rokom. Za celý ten čas som s vlasmi nič nerobila, dokonca som sa ešte znova pokúšala stylovať si ich tak do kučerava. Používala som už lepšie produkty, to musím uznať, ale stále to nebolo to, čo som chcela, aby to bolo, pretože logicky z tých zničených vlasov sa to nedalo dosiahnuť. Keď sme sa vrátili teda na Slovensko, moja prvá cesta smerovala ku kaderničke s tým, že chcem trošku podstrihnúť tie vlasy. Mala som ich vtedy niekde až pod prsia, možno až po pás. Išla som teda na radikálny wolf cut, niekde až po kľúčne kosti, s tým, že aj tak to bolo všetko zničené, aj tak to bolo všetko odrastené, odfarbené, zničené, to už som povedala. Proste to bolo hnusné a teda mi vôbec nebolo tých vlasov ľúto. Nemám bohužiaľ ani jednu fotku z toho, ako ten wolf cut vyzeral. Neviem, prečo som si to neodfotila. Možno som si to odfotila a vymazala to, lebo som si povedala, že to nikdy nebudem potrebovať, ale nikdy nehovor nikdy, aj keď som to povedala 2-krát. Potom to som si teda vlasy nechala vyrásť a naposledy som si ich ostrihala niekedy v júli tohto roku. Znova na taký wolf cut a znova z toho nemám fotku. Jediná, ktorá sa tomu tak trošku približuje, je táto, na ktorej vidno, že tie vlasy majú trošku nejaký spád, nejakú štruktúru, ak sa to tak dá nazvať, niečo také. Proste kadernička mi to spravila super, ale
nevedela som to stylovať. A aj tak pracujem stále z domu, takže na čo na jednej strane. Táto fotka je teda taká najaktuálnejšia, je z 2 mesiacov dozadu. Môžete tam vidieť, že tie vlasy sa mi začali brutálne znova kučeraviť, ale bohužiaľ iba v niektorých momentoch. Nechápem tomu. Väčšinou, keď sa spotím, tak ich mám totálne kučeravé a som ako Merida na vlásku? Som ako Merida z neskrotnej a nemôžem tie kučery ani skrotiť a niekedy mám proste iba toto. Vôbec netuším, od čoho sa to odvíja, moje vlasy si žijú očividne svoj vlastný život, alebo ja neviem. Ale to už bola posledná fotka z mojej hair journey a poďme sa pozrieť na to, ako vyzerajú moje vlasy teraz. Mám ich rozčesané, takže je to dosť výbuch, ale môžete vidieť, že je to stále také štrukturované, trošku spodok dlhší, vrch kratší, ale cca odtiaľto až po koniec sú ešte stále bordové. A to mi vlasy rastú rýchlo. Môžem za to vďačiť zelenáčom a svojej dobrej strave, ale aj tak. Niektoré veci proste neovplyvníš. Rada by som teda bola, keby mi tieto vlasy už konečne odrastli a dala by som si ostrihať zase kúsok, aby zase trošku tej bordovej z mojej hlavy a z môjho života a z mojej minulosti zmizlo, keďže túto farbu som mala naposledy na vlasoch pred viac ako 2 rokmi a stále sa jej neviem zbaviť. Takže poučenie pre vás všetkých. Na bordovú farbu, na červenú farbu, ak si ju nechcete nechať do konca života. S týmto posolstvom sa s vami lúčim a toto bola moja hair journey. Dúfam, že ste si video užili. Budem rada za váš like, koment alebo aj odber a kľudne aj za follow na Instagrame. Ďakujem za vašu pozornosť. Pa, pa.